Neviem, čo to bude. Asi mrena, keď to bude. Ak to bude vôbec. Musím dávať pozor, budem prechádzať do druhej montáže. A to ja veľce nechcem. Čo mohol prísť nejakých 20 minút, ak som to tam pustil. Takáto krásna mena sa ukázala. Bojovala jak taký menší kaprík. Takže tajne som tak nejak v duši dúfal, že tu bude menší kaprík, ale mrna potešil, lebo je to tá z tých krajších, väčších. Pekná bojovnica, pustím rýchlo späť a pustím to rýchlo opäť späť, pretože sa stmieva a potom už nebudem chcieť robiť rachot, buchot pri brehu. Takže poteší na mojej strane, pustím späť rýchlo. Krásna. Paráda. No, mrenička potešila. Plávaj. Dnešná ťažba mi priniesla takého menšieho kaprika, ale zase mrena bola väčšia. V predošlom prípade tu bola mrena menšia, väčší kaprik. Každopádne sa počíta. Taká hmla je, že nevidno nič, takže sa musím rýchlo zbaliť a idem domov. Je po 9. Môžeme ísť domov, učila sme opäť sprnili, teda cieľ. Opäť mrena kaprik, môžeme ísť, super. Dobre, ukázal si sa, môžeme ísť. No kapreles, kapreles. No kaprík. Tak teda plav. Počkaj, idem. Serus. Takže bol som doma. Dal som sa psychicky dokopy po tej katastrofálnej prílači, ktorú som mal do obeda. Bez ryby. No a teraz som bol v Lidli. Kúpil som si takéto komunistické zavináče. No a ešte takéto smradľavé slede. No a toto budem dávať teraz na háčik. Konzerva je trochu taká lepkavá, poriadne to smrdí, škoda, že to necítite. No to budem dávať teda na háčik a uvidíme, či sa mi takto podarí týmto spôsobom niečo chytiť, pretože ako ste mohli vidieť, spravil som veľkú chybu, na takto studenú vodu som používal všetko cez 10 cm dlhé umelé nástrahy. No a to mi nešlo, akorát som použil jeden malý wobbler lidlácky, ktorý má ponor nejak meter pod hladinu, ale ten mal pod vodou taký pohyb jak detko s bakuľou, keď išiel do jednoty na nákup, takže zdal som to. No a teraz vlastne idem znovu nachystať veci k vode. No a verím, že do 9. budem úspešnejší ako do obeda na prívlač. Takže ideme na to. Niečo sa mi podarilo zakvačiť. Fuj. Musím byť opatrný. Bolo to ma vyťahnutý ten najhrubší lasec. Fakt neviem, čo to je, ale ťahá to proti prúdu. Možno, že je mrena. Fuj, uvidíme. Kúrnik šopa.
caber, iba jedno pípnutie. A vrem, idem von. Idem sa na to pozrieť a vidím, jak ťaha. No neviem, čo to je, ty kokso. Pekne sa to drží. Fuj. Som zvedavý. No, teraz alebo nikdy. Kokos, neviem ho. Á, mám ho. Yes! Krásny kapor. Juhu! Tak dnes som sa rozhodol, že vybehnem na Dravce. Bol som v Lidli. Kúpil som si tam v konzerve sleď, tá ryba sa volá, neviem presne, no a komunistické zavináče. Ale tie zavináče sa strašne trhali. No a som to chcel som to zdať, priznám sa, že pôjdem doma, že serem na to, že nebude žiadne dokončené videjko. No ale potom napadlo, že v aute mám ešte gule. Tak rýchlo som prerobil montáže. No a 17.40 som mal nahodené už obi dva prúty vo vode na ťažko. No a pozerám na telefón, že ešte nejakú hodinu a pol mám do konca voľného času, že by to mohlo pípnuť a zrazu píp. A vravím, idem von z auta, lebo som sedel v aute a pozeral som film, mám to nejakú minútu od auta. Pozerám takto na špičku z boku a ohýba sa, ale signalizátor čuší. A vravím, prikne mu, že tam bude ryba. Sekol som jej nejaká zdolávačka, nejakých 8 minút, dosť dobrá zdolávačka. No a nakoniec mi podarilo zdolať kaprika, tak ja už neviem, no. Horšie to robiť fakt neviem. A keby som chcel, proste tí kaprici mi idú. Takže opäť ďalšia krátka vychádzka, taká nechcená na kapre. No a skončilo to s kaprikom, takže I'm happy, môžeme si ju ukázať. Paráda. Nie je veľký, bojoval slušne, má takých nejakých 8-9 kg, ale je to kaprošíkosť, takže super. Yes, je tam. Julaj to zase sekol. Paráda. No krása vec. Namiesto Dravca kaprík. To poteší toto. Krásny si. Akož papulku ešte. Pichol sa tak trošku čudne smerom tu. Do tejto vrchnej časti, ale to nevadí. No plávaj, sloboda ti patrí. Dúfam, že ťa ešte chytím, keď budeš väčší. Dnes taká krátka vychádzka, takto v kríkoch si pekne sedím a čakám na záber. So sebou mám takéto prúty len mešácké, sú to 6 fítové prúty malé. A tu mám rasošku z dreva vysekanú, pretože druhú som potreboval na kamerku. Jeden naviak mám rôzny ako na tomto prúte, pretože nemám dva rovnaké doma, a však to je jedno. Vybral som sa na takú krátku vychádzku k vode. Je zima, 7 stupňov. Stálo, drží sa to celý deň. Ryba zatím, kaprik sa zatím nedostavil. Mám za sebou nejaké dva pleskáče, takže uvidím, som tu od nejakej tretej. Budem do nejakej 6. 7. potom sa zoberiem a pôjdem domov. Tak dúfam, že sa mi ešte podarí nejaké kaprika seknúť. Môžeme si potom ukázať aj montáž, ktorá fakt na studenú vodu funguje a dokážete si zachytať takto za krátky čas dobre ako aj ja. Zatím mám dva veľké pleskáče, ktoré naozaj stáli za to, sú to kapitálne ryby. Dúfam, že ešte sa nejaká ryba ukáže. Takže zatím toľko k tomu. Moc som toho nekrmil, nahádzal som tam trochu nejakých 5 metrov od brehu takéto peletky smerom k montáži. Pozrite, som to mal takúto kukuricu mrazenú, ktorú som si vyhádzal asi polovicu sáčku hneď, ako som došiel k vode ešte pred rozbalením. No a to je asi tak na studenú vodu všetko z mojej strany.
Myslím si, že keď rybu nalákate, alebo keď ju nájdete tam, kde sa zdržuje, tak máte šancu si celkom zachytať. Relatívne za krátky čas a dobre. Som tu vlastne celý čas skrčený, lebo som tu takto v kríkoch. Nie je to moc príjemné, aj pri zdolávaní, aj pri nádzovaní. Hážem to doslova fakt iba taký kúsok, nejakých 5 metrov je to korito hneď, takže mám to doslova pod nohami. Ryba nabíha, keď trošku prikrmíte, tak ryba nabehne k montáži, no a občas sa podarí aj niečo vidieť, ako aj mne sa podarilo dvoch pleskáčikov. Akurát som si spratal hlavnú kameru, pretože je dosť chladno. Hovorím, že nech sa mi tá batéria nejak neničí, že už záber nepríde. A ja neviem, mám proste také šťastie, zdolávam rybku. Oh, ty kosúradný pleskáč. Kokso, ten je riadny. Si kokso. Ty vole, ten riadne veľký. Joj. Ty vole. Zima, nezima. Ale na toto pleska, čo sa musím vyzrieť, pretože nechcel som ukazovať, ale je tak krásny, určite ma zafrcka, tak radšej si dám dole ten kabát. Tak toto je naozaj raketa. 7 stupňové počasie. No a pozrite, čo som chytil. Oh, ty kokso. Ten je riadny. Riadne prasco. Kokso. Vysoký, dlhý, nádherný. Paráda. Masaker. Voda má 7 stupňov. Akú lopatu som zakvačil. Kokso. Krásny, wow. Tento je fakt veľký. Prvý záber a hneď takáto šupa. Tak to už je čo povedať. Toto ma vždy zabije, keď čakám kapra. A zjaví sa toto. To čerta rozpršené miesto len. Ale riadny. Riadny pleskačisko. Ďalší pleskač mi premárnil šancu zdolať veľkého kapríka. Jaj, toto je už druhý, no. Škoda. Musím ho rýchlo späť. Náhodou, toto je fakt, že brutálna náhoda. Našiel som tu túto zmes, ktorú mám už asi 2 roky. Proste ju nepoužívam. A najmenšie nástrahy sú tieto popky, 10 mm. Umelé zrnko kukurice. Tigri orech som dával, nezabral. Tak som spravil to, že som si to prilial ešte boostrom. Lososovým. No a spravil som si takéto PVA. Plnené. Húrky. 4 na začiatok. No, na jednu montáž nemám, čo tam mám, tu Devil Krill dumbbellku tu nechám. Tam mi na bahne väčšinou vždy dala nejakú peknú rybu, tak tomu budem veriť. Ale zvyšné dva prúty. Na jeden prút dám tak cca 3 cm na dno túto popku s malým háčikom, lebo doteraz som tam mal 4-ky, 6-ky na studenú vodu, asi hardcore. Tak tam dám na jeden prút toto, čo mám v ruke od Inkbajcu. Nechytal som s tým ešte, takže neviem. A na druhý prúd dám umelé zrnko kukurice, ale spravím to, že nebudem dávať fluorocarbon. Mohol by som síce nejakú 26-ku, tu mám najtenkší, ale spravím to, že si zoberiem 15 rybrovú šňúrku, stiahnem celé dĺžky po vlak, dám tam 6-ku ovnerácky háčik a skúsim toto a umelé zrnko kukurice. A na štvorke nie je nikto, tak budem tak drzý a pôjdem na... Budem dúfať, že už nepríde do zajtra nikto, budem tu do nedele, do večera a budem to hádzať tam.
do štvorky, normálne do stredu, na drzovku, to proste šelne pôjdem, cez môj sektor to tam hodím. No a uvidíme. Došlo mi pevačka, našťastie som našiel ešte v aute túto Zefíšku, túto nemám rád, pretože sa mi stalo, že po 2 hodinách som vytiahol háčik a mal som tam normálne ešte takúto časť nedostopenú. No ale čo už, takže budem sa byť s tým, čo mám. A keď do zajtra nespiem rybu, tak je tu strom, v aute mám ťažné lano. Tak proste tu sa obesím, tu ma nájdete mŕtvého, pretože nespraviť rybu je pre mňa fakt hardcore pocit, takže idem makať. No dobre, takže 85 gramová gripa, pod tým takýto obratlík s veľkým očkom, na ňom mám naviazanú šňúrku, ktorú som si stiel z povlaku. Šňúrka má 15 librov, približne nejakých 20 cm. Dal som trošku dlhšiu šňúrku, lebo je tam bahno. Keby náhodou zapadlo bahno, aby nesnial za sebou aj šňúrku. Šňúrku som dal takúto, karpresácku, stripku, x-ko. No, háčik veľkosť číslo 6, ovner. Malá popka, desinka, olovko nad ňou cca 2 cm, 3, takže bude to stať nejak takto. No a k tomu ešte pridám túto húrku, no takže bude to nejak takto, je roztopené pekne, nad tým sa bude znášať malá popka. Ak už toto mi nedá rybu, tak proste ryba nejde, lebo už fakt už neviem, že čo mám vymyslieť. No a týmto spôsobom takisto si naštelujem aj druhý prúd, kde bude zrnko kukurice, s tým, že to zrnko kukurice bude priamo v tej zmesi, nebude sa držať nad zmesou, takže keď relatívne príde k tomu ryba, začne to nasávať, mala by to nasadiť s tým zrnkom kukurice. Takže idem na to. Takže idem k tým susedom do tej štvorky. Co potrebujem dostať popod tento vlasec. Tak. Dobre, som za. No dobre, skúsime to tam, lebo ja už som fakt zúfalý. Tu už neexistuje, proste že aj s pomocou partiklu krmím, tu mám tigri orech. Partikel, mix, tam repka, žito, kukurica, proste a nič. To už je proste neuveriteľné. Tak to skúsim takto. Toto už je fakt, že posledná možnosť. Budem sa snažiť ísť takto, napáliť to rovno, že pôjdem na ten stred. Proste vzdialenosť medzi tým bodom a tým. Vyberiem si stred, tam to položím a pôjdem tak za úroveň môjho sektoru. Voda má 8,5 stupňa, proste tu asi nič väčšie okrem tohto asi nemá dávať, nedáva zmysel dávať na dno. Neviem už fakt, je to deň už, čo som bez záberu, ani ťukanec nič, proste znášam to ťažko psychicky, takže to skúsim teraz takto. A nebudem ani proste nejak krmiť nič, možno tam prihodím naokolo pár zrniek tigri orecha, to je všetko, len niečo nech tam reflektuje, ale nebudem ani to dávať. Serem na to. Hĺbka je tu 2,2 metra, ani nejdem oťukávať dno, tu mám aj týč, dno som oťukával, hľadal proste na každom mieste. Fakt, už som toľko vecí spravil, že viac už asi nedá spraviť. Všade je bahno, proste katastrofa. No, ak prídu na štvorku, tak potom budem musieť rýchlo vyťahovať prúd. Aby neminžovali, že čo im to... Aha, no, to je nejaký zlomíčok. Spomalíme. Tak dám to sem. Dám to sem. Oj, oj. Dobre. Dúfam, kamera beží. No, je tam bahno jak prasa. Dobre, uvidíme, no. Dám tam trochu tohto, alebo takto. Tak. OK. Som blízko štvorky, takže približne tento strom tu, ak náhodou by bolo treba sa vracať, že by prišiel záber, budem vedieť. Opticky mi to bude stačiť na to, aby som si to zapamätal. Hĺbka je tu fajn.
Uvidíme. Premýšľam, že druhý dám ešte ďalej. Ešte sem niekde. Budem drzý. Chcem chytiť rybu, tak čo? Predtým som chcel štvorku, ale že štvorka je obsadená, na štvorke ani mŕtvá duša. Nič. Tak neviem, no štvorka je určite lepšia, lebo táto peťka to je taká vražda. Peťka buď ide, alebo proste totálna zdochlina. Dobre. Mám to pekne natiahnuté. Teraz už len to tlačiť pod vodu celý čas. Batéria neviem v akom stave, no. Zima je, takže zrejme do zajtra asi nevydrží. Dobre, udržať si tento smer. No, konečne som sa dočkal 8 hodín. Včera prvá noc bez záberu. Dnes celý deň bez záberu, o nejakej pol piatej alebo 4 hodiny boli. Pred zatmením som si prerobil dva prúty. Na jednu motu som si dal malú 10 mm popapku a presne tak, ako som to vyviezol a čo som hovoril okolo toho, tak presne to sa naplnilo. Takže som rád, pretože už to vyzeralo tak, že vyberiem to ťažné lano z auta, že sa obesím, pretože toľko dní bez záberu to sa mi nestáva tak často, no. Takže môžeme si ukázať, je to taký dlhaň s krásnou žltou farbou, ale ešte ho poviem trochu. A potom ho rýchlo pustím. Záber bol strašne biedný, iba pípnutie. A potom čelovko som svietil na špičku, len sa chvelal, som vedel, že tam je, lebo ja nepožívam policajtov, no a ja tu mám dosť povolené, takže som sa nečudoval, tam treba ani dvíhať ten pod, keď to pípne. Lebo ak je niekde blízko prekážka, tak takýto kaprík to veľce rád využije. Pekne nejak extra veľký, ale je pekný. A je... No asi si ho nebudeme vedieť ukázať, pretože vyvádza. A ja sa nechcem zasvíniť. Ale skúsim. No poď, kapričo, poď. Krásne, dotmal, sfarbený. Takú tmavú žltú farbu má. Pekný kaprik. Môže byť. No aspoň niečo. Keď už nič. Paráda. No poď. Žltý krásavec. Môžeš ísť, keď chceš. Ak nie, tak ľudí ostan do rána. Asi ťa ráno aspoň vyfotím, krásne plutvy ma. Masaker, aj hlavu. Taký dlhý, pekný. Má plávať. Cérus. Krásavec. Pekne odplával. Díky. Tak budeme si tam musieť dať novú malú popku, pretože pri tom zdolávaní, alebo teda jak sa ten kaprík motal v tom podberáku, tak mi to všetko strhol. Takže dám si tam novú popku. Jaj, zima je, nos mám zamrznutý, ruky. Ach jo. Háčik sa našťastie nevytúpil. Musím si zobrať jeho záražkou, bo tieto gumené, to je
To je proste na píp. No. Klasika, moje kapsičke mám vždy bordel. To ja bez toho neviem byť. Tak. No a teraz poďme to vyniesť opäť. Približne na to miesto. A dúfať, že príde ďalší záber. Pretože som tu mal doteraz mŕtve, ale teraz sa už aj nečudujem, takže moja stratégia, ktorú som si doma nastavil, tak bola zle nastavená. Takže máme čo dobiehať. Dobre. Tak. Myslím, že môže byť. Tak ešte PVA, skontrolujeme ešte raz háčik. Dobre. Musel som ísť pre ňo na člene, pretože mám malý háčik, ale to je 3,25 prúd. Mohol by sa mi skváčiť z toho háčika pri tom tvrdom prúte a to by som nebol moc šťastný. Takže som hral na istotu a hneď som sa dal do člena. Akorát škoda, že som nemal kameru na sebe. Takže som vám to nevedel nahrať celé, bohužiaľ. Nečakal som, priznám sa, že som ani nečakal ten záber. Takže tak, tak. Pekne uchytíme. Dúfam, že ten uvol kamery je dobrý, že vidíte, čo robím, lebo ja to mám teraz na hlave. Ja tú kameru nemám rád na hlave, lebo nevidím, že čo nahrávam. OK. Jo, no poďme s tým naspäť. Ak silo nie je poškodený. Ani kvázi nemá byť čo, lebo tam žiadna prekážka nie je. Backlead je v poriadku. Dobre, môžeme ísť. Sajak je seknutý. Krásne. Do spodného písku. Ukážkovo. Jo. Maličký háčik. Tady to je. Dobre, je tu ďalší nočný kaprík. Teda tento zobral už nad ránom. Takže sa ho rýchlo ukážeme. A pustíme, pretože ja som v šlapkách, tak som aj išiel do člna. Tak som si ho zdolal, pretože som už driemal, keď odposluch sa ozval. No a ja som sa nestihol spamätať, hneď som išiel von. No je mi zima. Aj na nové nároky, tak si ho rýchlo ukážeme a pustíme. Nie je nejaký extra veľký, podľa mňa je o niečo menší. Jak ten prvý. No ale keby som nič nepomenil, tak by som aj nič nechytil. Aj, studený je ešte. Jo, ale pekný šupík. Super. Paráda. Dúfam, že deň to zachráni ešte. Budem sa snažiť, budem makať. Samozrejme, ešte to tam vyveziem. Neniam to tak. No čo, nedáš hore plutvu? Nedáš. No dobre, tak ho pustíme. Je to krásavec. Taký budúci. Oh. No čo? Je to na tebe. Si ešte trošku. Kaporko pekný. No plávaj. O, jak stivel. 5 hodín 40 minút a pekne vidno, ako padá hma. Pekne mi to sťažuje aj vyvážanie, zdolávanie, pretože keď si zapnem čelovku, tak nevidím nič, len taký šedý flak pred sebou. No dobre, ideme to dať, idem to ešte vyviesť. Úplne pravý prúd hluchý od piatku. Tak tie
tieto dva pruty ma teraz zachránili. Idem to ešte vyviesť. A rýchlo sa zohriať späť, lebo je zima. Riadný patkan, ten musel mať tak 4x4, ty koksovky mi hrbal takúto jamu. No, keby sa mal petardy tu, jak za mojich mládí, daj by som tak šupal do toho tunela. Trochu by zatriasol jeho, s jeho sluchom, takože si mi nezahadnul, však sme robili hlúposti, keď sme boli malí, takže asi by som si to zopakoval. Mi tu behalo celú noc, ty koko, riadne z rúdy. Ešte ďalšia. Kokso. Túto montáž som tam mal cca. Už teraz môžem povedať, že 36 hodín. Ani ťuk. Pekne rozpadnutá už tá dambelská peleta. A proste ryba sa ani nedotkla. Veľký háčik. Veľká tvrdá nástraha. Šňúrka 20 librová. No teda 20 librová šňúrka. To celé bolo také nemotorné pre tú rybu, proste, že v tejto studenej vode jednoducho nezobrala. Preto som bol nútený k tej zmene, ktorú som urobil, no a tá mi zachránila doslova rybačku, ak by som išiel dnes domov, tak konte s jednou veľkou nulou.